Predpokladám, že väčšina z vás vie, že vesmír je veľký. No asi málo z vás vie, že vesmír je v skutočnosti veľký ako sviňa. Na začiatok si zoberme ako príklad Mesiac. Mesiac dominuje nočnej oblohe a zdá sa celkom blízko, aj keď vieme, že blízko nie je. V skutočnosti by sa medzi Mesiac a Zem zmestili všetky planéty slnečnej sústavy. A to je len vzdialenosť medzi Zemou a Mesiacom. Vzdialenosti planét sú niečo úplne iné. Najvzdialenejšia planéta slnečnej sústavy je Neptún. Ten je od Slnka priemerne vzdialený 4,5 miliardy kilometrov. Toto číslo je také veľké, že je asi nemožné predstaviť si, ako je to skutočne ďaleko. Preto vám to ukážem z trocha inej perspektívy. Povedzme, že použijeme mierku, kedy Slnko je ako keby v Bratislave a Zem v Trnave. Neptún by pri použití tejto mierky bol približne v Londýne. Áno, a ja mám problém tomu uveriť, ale je to pravda. Ale aj táto vzdialenosť je nič oproti iným vo vesmíre. Najskôr však malá vsúka o Slnku. Slnko je obrovské. Na oblohe sa síce zdá, že je také isté ako Mesiac, no to je spôsobené celkom zvláštnou náhodou. Slnko je totižto 400 krát väčšie ako Mesiac, ale zároveň je aj 400 krát vzdialnejšie. Slnko tvorí neuveriteľných 99,85% hmotnosti celej slnečnej sústavy. Pre všetky planéty, mesiace, trpasličie planéty, asteroidy a kométy ostáva teda len smiešných 0,15%. Späť k mojej predchádzajúcej vete. Slnko je obrovské. V porovnaní s planétami. V porovnaní s ostatnými hviezdami je Slnko taká priemerná hviezda. Avšak sú aj omnoho väčšie hviezdy. Trebárs VI Canis Majoris. Tá je asi 2000 krát väčšia ako Slnko. Teraz späť ku vzdialenostiam. Najbližšia hviezda okrem Slnka je Proxima Centauri. Ale aj tá je vzdialená 4,2 svetelného roka. Jeden svetelný rok je vzdialenosť, ktorú svetlo prejde za jeden pozemský rok. Keďže svetlo sa pohybuje rýchlosťou 299 792 458 metrov za sekundu, tak za rok prejde okolo 9,5 bilióna kilometrov. To znamená, že najbližšia hviezda je 40 biliónov kilometrov ďaleko. Aby som to opäť porovnal s niečím, čo si vieme predstaviť, povedzme, že Slnko je v Bratislave a Zem je len 30 metrov od neho. V tomto prípade by bola najbližšia hviezda niekde v Miami. Slnko spolu s hviezdou Proxima Centauri a ďalšími vyše 100 miliónmi hviezd a vyše 100 miliónmi planét sú súčasťou galaxie nazývanej Mliečna dráha. Vzdialenosť od jedného konca Mliečnej dráhy ku druhému je 100 000 svetelných rokov. Inými slovami, od jedného konca galaxie ku druhému je to 23 500 krát ďalej ako ku našej najbližšej hviezde. Lenže Mliečna dráha ani zďaleka nie je jediná galaxia. Upozorňujem vás, že v tejto časti videa sa to dosť komplikuje a je ťažké si udržať prehľad o tom, aké je to veľké, takže dávajte pozor. Ak kúsok odzoomujeme, zistíme, že Mliečna dráha je súčasťou tzv. Miestnej skupiny galaxií, ktorá zahŕňa 54 galaxií a jej priemer je 10 miliónov svetelných rokov. Ak zase oddialime náš pohľad ešte viacej, dostaneme sa do miestnej superkopy galaxií, ktorá obsahuje minimálne 100 miestnych skupín, o ktorých som rozprával pred chvíľou. Ale obrovská superkopa galaxií je len maličký kúsok superzhluku Laniakea. Ten zahŕňa neuveriteľných 100 000 galaxií a naprieč má 520 miliónov svetelných rokov. A nakoniec môžeme ešte odzoomovať na celý pozorovateľný vesmír. Gigantický superzhluk Laniakea je opäť len malá bodka. Celý pozorovateľný vesmír má priemer 93 miliárd svetelných rokov a hostí minimálne 2 bilióny galaxií. Dám vám takú rýchlu hádanku. Čo je stredom pozorovateľného vesmíru? Odpoveď môžete písať do komentáru. Samozrejme nevieme, čo leží za pozorovateľným vesmírom. Vesmír sa rozpína a podľa niektorých teórií môže byť ku dnešnému dňu aj 150 kvadriliónov krát väčší ako celý pozorovateľný vesmír. Myslím, že toto číslo jednoznačne odpovedá na otázku: sme sami?